Ak sa pýtate, či je broker XTB alebo XM lepšou voľbou, ste na správnom mieste. V tomto videu porovnám oboch maklérov vedľa seba a pomôžem vám rozhodnúť, ktorý by vám mohol najviac vyhovovať. A ak uvažujete o otvorení účtu, nájdete odkazy na špeciálne ponuky v opise nižšie. Poďme na to. Najskôr bezpečnosť. XTB je uvedená na Varšavskej burze cenných papierov a je regulovaná najvyššími úradmi, ako sú FSA, FCA a CAISEC. Klientské prostriedky sú držané na segregovaných účtoch a skutočnosť, že XTB je verejná spoločnosť, pridáva ďalšiu úroveň transparentnosti. XM na druhej strane je regulovaný CAISEC, ASIC a IFSC v Belize, pokrývať európskych aj globálnych klientov. Taktiež uplatňuje oddelenie klientských prostriedkov a ochranu pred záporným zostatkom. XM je na trhu od roku 2009 a je považovaný za dobre zavedeného brokera, ktorému dôverujú milióny obchodníkov po celom svete. Takže čo sa týka bezpečnosti, obaja brokery sú na rovnakej pevnej úrovni. Je to remíza. Teraz si pozrime obchodné platformy. XTB ponúka platformu založenú na prehliadači, ako aj mobilné aplikácie pre Android a iOS. Funguje plynulo a poskytuje prístup ku všetkým klasickým obchodným nástrojom, technická analýza, indikátory, nástroje na kreslenie a tvorbu stratégií. Na otvorenie pozície jednoducho vyberte aktívum, kliknite pravým tlačidlom a vyberte Nová objednávka. Dostanete jednoduché okno objednávky, kde môžete nastaviť veľkosť obchodu, maržu, zisk na úrovni, ktorú chcete dosiahnuť a stop loss. Naopak, XM sa zameriava na populárne platformy MetaTrader 4 a MetaTrader 5. Tieto platformy sú dostupné na desktop, prehliadač a mobil. Sú vybavené pokročilým grafickým zobrazovaním, automatizovaným obchodovaním prostredníctvom Expert Advisors a širokou škálou indikátorov. Mnohí profesionálni obchodníci uprednostňujú MT4, MT5 pre ich flexibilitu, hoci pre úplných začiatočníkov sa môžu zdať trochu menej intuitívne ako vlastná platforma XTB. Takže, ktorá je lepšia? Podľa môjho názoru, ak chcete obchodovať nezávisle s jednoduchou a modernou platformou, XTB má výhodu. Ale ak preferujete MetaTrader a automatizované stratégie, XM by mohol byť lepšou voľbou. Ďalej sa poďme porozprávať o vkladoch a výberoch. V XTB jednoducho prejdete na svoj skutočný účet a kliknete na oranžové tlačidlo v ľavom dolnom rohu. Môžete vložiť peniaze kartou, bankovým prevodom alebo miestnymi platobnými metódami v závislosti od vašej krajiny. Nie je stanovený oficiálny minimálny vklad, ale realisticky by som odporúčal začať s minimálne $200. V XM je proces vkladu tiež jednoduchý. Môžete použiť kartu, bankový prevod alebo e-peňaženky ako Skrill a Neteller. Minimálny vklad je iba $5, čo robí XM jedným z najprístupnejších brokerí pre začiatočníkov. Výbery sú zvyčajne bez poplatku a doba spracovania je relatívne rýchla. XTB má tu výhodu, pretože vám umožňuje otvoriť si účet v viacerých menách, čím šetríte na poplatkoch za konverziu, čo nás privádza k poplatkom. XTD je jeden z najlacnejších brokerov na trhu. Spredy na eur USD začínajú od 0,1 pipu, priemerná hodnota je okolo 0,8. Akcie a ETF sú bez poplatkov do výšky 100 000 eur mesačne a nad túto sumu platíte iba 0,2%. Konverzia meny je 0,5% a nie sú žiadne poplatky za výber. XM tiež ponúka konkurencieschopné rozpätia, začínajúce od 0,6 pipu na hlavných pároch v závislosti od typu účtu. Štandardné účty nemajú žiadne poplatky, zatiaľ čo účty Zero účtujú malý poplatok, ale ponúkajú surové rozpätia blízke nule. Nie sú žiadne poplatky za vklad alebo výber a konverzia meny je podobná priemernému odvetviu. XTB ponúka nižšie poplatky a silnejšiu vlastnú platformu pre nezávislé obchodovanie. XM vám naopak poskytuje prístup k MetaTrader 4 a 5, veľmi nízky minimálny vklad a flexibilné typy účtov. Podľa nášho názoru je XTB stále na prvom mieste v tomto porovnaní, ale XM je skvelou voľbou, ak uprednostňujete MetaTrader alebo chcete začať obchodovať s menším vkladom. Odkazy na špeciálne ponuky pre oboch brokerov nájdete v popise, tak si ich pozrite, ak ste pripravení začať. A ak vám toto video pomohlo, nezabudnite zanechať like a odoberať kanál pre viac podobného obsahu. Ďakujeme za sledovanie.